pozrieme na Čínu a tú etniku tých národov, tak so zelenými farbami vidieť tie národy, ktoré nie sú čínskeho pôvodu. Tuto vidíme na severozápade, toto je Xinjiang, to je táto časť, kde žijú Ujguri, okupovaná od 1949 od Číňanov. A tiež okupovaná časť na juhozápade, to je Tibet. Problematiku Tibetu určite poznáte. V Lani bola jedna konferencia v západnej časti Maďarska, kde prišli vedci z Ekvádoru a z Peru. A bola jedna konferencia prahistorická, bola strašne zaujímavá. A tam bola jedna pani z Peru, ktorá tvrdila, že pred niekoľko tisícami rokmi počas rôznych kataklizmách sa skýti dostali z azijskej teritórie s loďami do Južnej Ameriky. Tam sa usadili v častiach Peru a Ekvádoru. A potom neskôršie zase počas ďalších kataklizmy sa odtiaľ zase s loďmi oni prešli a usadili sa zase v Tibete. Neviem, či to je pravda, táto pani to tvrdila. Zaujímavé je to, že v Južnej Amerike našli indiánov, žijúcich vo veľkých výškach a vo vrchoch, ktorí majú bielu kožu. Sú jediní indiáni v južnej časti Ameriky, ktorí majú fúziky a sami sa nazývajú, to miesto, kde oni žijú, nazývajú to vo vlastnom jazyku, takže Zalasaka. Zaujímavé to je to, že skyti seba nazývali Saka. Takže oni, tí indiáni, sa nazývajú tým istým slovom, sa nazývajú ako skyti sa nazývali v ažijskej časti. A je to tiež veľmi zaujímavé, že skyti mali jedno totem zviera, bolo to pre nich sväté zviera a to bol sokol. Tieto zvieratá nachádzate napríklad všade, kde žijú následovníci skytských ľudí, skytských národov. V Maďarsku to je napríklad Turul Madár, to je ten, keď niekto bol v Maďarsku, tak vidíte, že všade, napríklad v hrade, tam je obrovské, veľké, taký sokol zobrazovaný. Pozor, nie je to orol, to je sokol. Alebo napríklad pri Tatabáne na vrchu je obrovský sokol ukázaný. Ale napríklad, keď idete do Egypta, tak vidíte, že faraóni mali tiež na tej špeciálnych klobúchoch. Tuto sa nachádza pod Mongolsko, s tým zlým, to je tá vnútorné Mongolsko. A východne od vnútorno-Mongolska, toto s tým bielým, tuto žili Manžúri, ktorí boli od Číňanov vykinožení. Keď porovnáme ujgurský jazyk, geneticky sa zistilo, že Ujguri majú tú európsku časť, je geneticky totožná, není podobná, je totožná s tou genetikou, čo sa teraz nachádza v strednej časti Karpatskej kotliny. A keď sa pozrieme na ich jazyk, tak musíme zistiť, že najmenej 4000 slov v ujgurskom jazyku do dnešnej doby je totožné so staropanenským jazykom, ktorý sa od 9. storočia nazýva maďarským jazykom. Poviem vám niekoľko napríkladov. Tieto slová sme s jedným ujgurským priateľom sami našli z všelijakých slovníkoch, lebo tá vedecká akadémia si ešte aj do dnešného dňa nezobrala tú námahu, aby porovnala tieto skytské jazyky medzi sebou. Oni ešte do dnešného dňa zotrvávajú na jednej teórii, ktorú nám na silu Habsburgovci nasadili na náš krk. To je tá ugrofínska teológia alebo politická ideológia. Bol to spravené cez politický zámer. Oni chceli dosiahnuť, aby ten národ v Karpatskej kotlini, aby stratil svoje korene, aby stratil svoju identitu. A preto vymysleli pre nich jednu novú históriu, ktorú už je teraz vedecky a geneticky dokázané, že ten národ, ktorý žije v strede Karpatskej kotline, vôbec nič geneticky nemá spoločného so Sfinmi.
Vôbec nič. Fíni majú približne 300 slov, ktoré pochádza zo staroskytského ich koreňov. To sú tie slová, ktoré zobrali oni ako bázu k tomu, aby vytvorili túto ideológiu ugrofínsku. Ale pozrieme sa napríklad na ujgurský jazyk, tak najmenej 4000 slov je v ujgurskom jazyku totožné, aj čo sa týka tej fonetiky a zo výslovnosti, ale aj čo sa týka zmyslu slova. Pozrieme sa do Mezopotánia, tam sme zistili, že je vyše 6000 slov, ktoré pochádza z panonskej kotliny, od toho staropanonského jazyku. No tuto nachádzame vyše 4000 slov, keď sa pozrieme na tie slova, môžeme sa pozrieť kap, najprv poviem po maďarsky, potom po ujgursky, kap, kapmak, šöpör, süpürmek, adni, ödne, ugrik, jugur, ér, erek, bátor, bátur, sakál, sakál, atya, ata, anya, ana. Atya je otec, po maďarsky atya, po ujgursky ata. Anya je matka, po maďarsky, ujgursky ana. Keď to začnem skloňovať, povieme, že môj otec, tak poviem atyám, príde koncovka m, v ujgurskom jazyku atám. Na matku poviem anya, moja matka je anyám, po ujgursky moja matka je anám. Alebo ďalej kökény, kökend, kellé, kerekli, kési, kecsikme, kevéz, kévéz, kévez, rák, rák, bukás, putlás, bűvöl, büje, csacsok, csacsrás, kicsi, kicsik, csalán, csakak, csap, csap, csatol, csakmak, a tak ďalej. Podľa mňa to je snáď vyše 4000 slov, lebo my sme našli s tým mojim ujgurským priateľom približne 300 slov behom jednej hodiny. A si myslím, že keby vedecká akadémia si brala tú únavu a pozrela sa aj na tie slová, ktoré sú v dialektoch u obidvoch národov a na tie slová, ktoré už vymreli, tak podľa mňa tam nielen 3-4 tisíc, ale Boh vie, koľko totožných slov nájde. Pre mňa ten vyšetrovanie alebo skúmanie ujgurského jazyka bol veľmi zaujímavé. Preto, lebo som tu našiel vysvetlenie na viacerých takých slov, čo síce staropanonský jazyk používa, ale už nevieme, čo to slovo znamená vo vlastnom slova zmysle. Poviem vám niekoľko príkladov. Tuto máme také slovo, že kolbás. V Slovensku aj v českom jazyku to sa používa ako klobása, kolbás. Ale čo to znamená to slovo? Kol znamená v ujgurskom jazyku ruka, dlaň. Bas sa používa do dnešného dňa v maďarčine, to je to skaredé slovo, znamená to vlastne v škardo vyslovené sa súložiť, ale znamená to aj tlačiť alebo strčiť do niečo. A keď si teraz pomyslíte, jak sa tá klobása robila, zobralo sa prázdne črevo a do toho čreva sa natlačalo to meso. Takže to je s rukami tlačím meso do klobásy. To je kol a bas. Takže na viacerých slov, ktoré do dnešného dňa používame v karpatskej kotline, v ujgurskom jazyku nájdeme význam toho slova. Ďalšie slovo je napríklad pešť. Budapešť. Akadémia tvrdí, že to slovo pešť prebralo maďarčina zo slovanského jazyka a znamená to pec, kde sa pečie. Dobre, podľa mňa to je veľmi zaujímavé, že hoci ktorý národ by od svoje hlavné mesto po peci nazvalo, mne sa to veľmi nezdá byť pravdepodobné. Ale napríklad v ujgurskom jazyku pešť znamená rovina. No a keď sa pozriete teraz na hocijakú mapu a pozriete sa na mapu Budapešti, tak vidíte, že tam je Dunaj, tečie zo severu na juh. V severnej časti máte Piliské vrchy, ktoré sa nazývajú Buda. A Buda v celej Ázii znamená osvetlený. Svetý osvetlený. Len v Karpatskoj kotline sa dáva sem k tomu názvu Buda ešte aj písmeno H a vyslavuje sa to potom Budha.
Neviem, či to nie preto, aby ten národ v Karpatskej kotline si neuvedomil, že oni tu majú Buda, to znamená osvetlený, svetlý. Však ten Buda, ktorý sa narodil v Indii, sa tiež nazýval Buda vo vlastnom jazyku. A že keď ja som bol v Tajlandsku, v Indii, nikde som nepočul Buddha, len Buda, čo znamená osvetlený. A Buda, ten v skutočnosti, ktorý tam tú vieru založil, alebo tú ľudskú filozofiu, životnú filozofiu, on bol tiež skytského pôvodu. Skytsko-hunského pôvodu. Takže sa nečudujme, že tuto v Európe, v centre Európy máme tiež také slovo, že Buda. Na druhej časti Dunaja, tam máme Pešť. A keď sa pozrieme, čo to znamená, znamená to rovinu. A keď sa pozrieme Budapešť, vidím na jednej strane vrchy, na druhej strane rieky vidíme rovinu. Nebudem sa zaoberať ďalej s ujgurským jazykom, to je ešte veľmi veľa slov, to je veľmi zaujímavé. Sú také slova, ktoré my v živote sme nepoužívali, napriek tomu to rozumieme, napríklad okuliare, v maďarčine je semivek, v ujgurčine to je közenek a közel znamená v maďarčine niečo priblížiť, takže vlastne aj keď sme to slovo nikdy v ujgurčine nepočuli, napriek tomu to rozumieme, čo to znamená. Pozrime sa na tie národy, ale na tie ľudstva, ktoré opustili Karpatskú kotlinu a sme ich spoznali ako Kelti, išli na západ. Tých Keltov som hovoril, že vlastne tých rímanská ríšla vykinožila. A ten pozostatok, čo zostal v Európe a neboli odvedení ako otroci, a neboli pozabíjani, tak ten zvyšok obyvateľstva bol latinizovaný od tých Rímanov. Takže boli prinútení prebrať aspoň čiastočne ten latinský jazyk. Vieme však, že v celej západnej Európy rímska ríša vytvárala také militerské, vojenské osídlenia. Napríklad pri Budapešti to bol Aquincum, ale také sa nachádza všade v západnej Európe. Takže oni prinútili ten starý keltský národ, aby prebrali latinskú reč. Ale napriek tomu sa nachádzajú ešte stále v západnej Európe, napríklad tuto vo Francúzsku, najzápačnejšia časť Francúzska, tam máte Breton. Oni sa do dnešného dňa hlásia veľmi hrdo ko svojim keltským koreňom. Pozrime sa troška, že jak tí Bretončania sú oblečení. Tuto vidíte kroj z Bretanu, všade vidíte tie tulipánske motívy. Tulipánske motívy je absolútne charakteristické pre Karpatskú kotlinu. Všade sa s tým stretávame. Tieto kroje, čo tu vidíte, či sa to jedná o mužov alebo o ženy, je absolútne vidieť, že má veľmi blízky vzťah ku Karpatskej kotline. Ale sme od seba oddialení 1500 km. Samozrejme, oni stratili svoju reč, však nemohli prežiť so svojou rečou, ale napriek tomu, pozrime sa na niekto ďalšie kroje, tu je mužský kroj, či by sme to teraz otvotili v Bretonsku, alebo to otvotíme v Karpatskej kotline, jedná sa tu o totožnosť. Ďalší kroj v Bretonsku. Pozrite sa na tie prekrásne tulipány na tej sukne. Není to totožné s Karpatskou kotlinou? Len otvoriť treba tie oči a vidíme tú totožnosť. Poďme ďalej. Keltov nachádzame, hrdých Keltov na seba, Írsku, či to je západné Írsko, alebo to Írsko, čo patrí na tomto ostrove, takže Írsko. Kelti sú Velsi. Všetci sa, aj Írčania, aj Velsi, stratili svoju reč. To bola tá stará keltská reč. Neviem, či z našich vážených divákov niekto vie, kto sú Šoti, Skotlandiania. Skotlandiania sú z juhu, sem prichádzajúci Skíti. Však majú to vo svojom mene. Skíta, Skot. Skít, Skot. Už to vyznieva v tých mene. Z 13. storočia máme jeden dokument,
ktorý som dostal z Ameriky z jedného inštitútu, mám to sám tiež. Preložené do angličtiny samozrejme zo staroskytského jazyku, bolo to v latinčine napísané, potom z latinčiny to mám preložené do angličtiny, z angličtiny sme to preložili do maďarčiny. Písmo takto vyznieva. Prosíme osvieteného pápeža, aby nám z juhu vychádzajúceho skytského k nám aristokratom alebo tým šlachticom z juhu vychádzajúceho skytského národa pomohol vojensky proti anglosaským nápadom. Pápež im nepomohol, anglosáci podmanili túto zem, tým spôsobom Skotsko aj Írsko stratilo svoju pôvodnú zem z Karpatské kotliny, tú staropanonskú, a dneska už rozprávajú po anglicky. Sú snahy, ktorú chcú aj v Írsku, aj v Škótsku prejsť zase k novu s tým starým prameňom. Tieto staré pramene skúmal jeden pár, ktorý žije vo Wiesbadene v Nemecku, volá sa doktor Timaru Kast Alexander. Tento pán si bral tú návahu a preskúmal skoro všetky keltské staré archívy a on zistil to, že v týchto starých keltských archívoch ten starý keltský jazyk pozostáva z 1650 slov, ktoré sú totožné so staropanonským jazykom. To znamená, že s tým terajším maďarským jazykom má totožné slova s totožnou fonetikou a s totožným významom tých slov. A na tom obrázku je to pekne potom vidieť, môžete si to sami prečítať, tie totožnosti. Neviem, jak sa to po keltsky vyslovuje, ale môžem niekoľko vám povedať. Napríklad máme, najprv poviem po maďarsky, potom po keltsky. Var, fair, fair, fi, fair, ferdit, fiar, fúraš, fuaran, morad, mair, mor, hamart, fojaš, fual, male, moal, pušmok, puš, bot, bot, igény, égen, kán, kean, kanyar, kuan, gonosz, kunus, szab, szab, már, mar, for, bor, leány, lejan, fúrás, furán, ferdít, fiár, magyaráz, magy. Jediný národ, ktorý do dnešnej doby používa to slovo magy ako základ k tomu slovu, že chce niečo vysvetliť. Po maďarsky to slovo maďarázny, to znamená vysvetľovať. V starokeltskom jazyku ešte to dostalo až do dneška, nazýva sa to maď. Maďarázny po maďarsky, maď po keltsky. A tak ďalej, cez 1650 slov nachádza sa identitu v starokeltských archívoch. Viete veľmi dobre, že existoval jeden umelý, tzv. Umelý jazyk, ktorý si pre seba vytvorili kňazi v Indii, v severnej Indii. Tento jazyk sa nazýval sanskritským jazykom. Snáď sa teraz nebudeme čudovať, že v sanskritskom jazyku sa nachádza 800 staropanonských, dnešným slovom, maďarských slov. Tie sanskritské slova vyzerajú tak, ako keby brali len ten základ tých maďarských slov. Poviem vám príklady. Najprv poviem sanskritské slovo a potom poviem maďarské slovo. Arat, arv. Szeged, szag. Szöv, szív. Dúš, dúš. Darda, dar. Durc, durcáž, dars. Tasi, tas. Tapat, tap. Hiány, há. Kasa, kas. Kunyho, kut. Kaca, kak. Kupak, kup. Villan, vajl. Hab, ap. Divik, div.
Tol tul. Sharol char. Fartat vart. Valik val. Mec mas. Mond man. Meder mid. Irid irsi. Kird gard. Kampo kamp. A tak dalej przez 800 słów. Ta ista fonetyka, to jest ten isti wyznam. Pozrime sa na Mongolov. Mongoli sa seba nazývajú, že oni sú východní Huni. Majú na to právo? Majú na to právo. Jediný štát, ktorý má v sebe to slovo Hun, je práve terajšie Maďarsko. V každom cudzom jazyku sa nazýva Hungária, ale bude sa to nechá to H preč, lebo napríklad Francúzi to H nevyslovujú, oni to nazývajú Hungrois. A to Hun je vnútri. Oni sa nazývajú východnými Hunmi. Vo svojom východnom hunskom jazyku, pretože ich európsky element, ktorý tam prišiel pred 10 000 rokmi, zobral zo sebou samozrejme aj jazykové prvky z toho staropanonského jazyka. Nesmieme sa čudovať, že v mongolskom jazyku je vyše 4 000 maďarských alebo tzv. Staropanonských slov. V Mongolsku študovala jedna pani, ktorá sa volá Obručanský Borbála. Ona tam študovala históriu, ja keď som ešte žil v Nemecku. Tak ona mi vtedy poslala cez internet 1900 totožných slov. A neskôr, keď som založil túto televíziu Hun, tak som sa zoznámil z mongolského konzuláta jedným tunajším pracovníkom, ktorý zase v Maďarsku skončil svoju univerzitu. A on mi už tvrdil, že v mongolský jazyk má vyše 4000 maďarských slov. No teraz. V našej známej histórii vieme, že my sme mali kontakt len raz so sebou. To bolo čas, keď Džingis Khanov potomok Batu Khan so svojou príšernou armádou vlastne sa nahrnul na Európu a počas tých niekoľkých týždňov, mesiacov, ktorý tuto vytváral v Európe, určite sa nie s tým zaoberal, aby zbieral staropanenské slova a potom ich zobral do Mongolska a ich v praktickom živote zaviedol do mongolského jazyka. Nie, milí priatelia, toto má strašne dlhé korene do veľmi starej minulosti. Pred 10 000 rokmi ten európsky element, ktorý sa dostal z panonskej kultúry do mongolského jazyka, to tam nachádzame v tých 4 000 slovách. Takisto aj v kazachskom jazyku máme niekoľko tisíc staropanonských slov. Niekoľko tisíc. To je práve ten istý, ten európsky koreň v kazachskom národe. Takisto veľmi veľa panonských slov sa nachádza aj v manžurskom jazyku, ktorý už teraz vlastne vyhynul, lebo už ako národ, ako ľudstvo manžurské neexistuje. Nachádzame aj veľmi veľa slov panonského pôvodu v korejskom jazyku. A takisto aj u tých menších národov, čo sa rozprestierajú tuto v východnej časti Ázie až po Kamčatku a Čukotku. Tuto vidíme niekoľko tých príkladov, čo mi poslala vtedy tá pani Obručanský Borbála z Mongolii. Poviem napríklad niekoľko príkladov. Najprv budem hovoriť po maďarsky tie slova, potom po mongolsky. Alma, alima, arpa, arbaj, oroslan, orslan, bátor, bátor, bojtorian, baldoriana, balta, balta, béka, baga, dyrű, dyrő, dél, dül, öröké, ürd, öv, ele, érdem, erdem, üröm, erme, kar, gar, orosz, oros, szakál, szakal, szeplő, sepke, zerge, serke, szöpör, sür, süldő, sülige, sárga, sira, tengely, tengellik, tenger, tengis, túzok, tódok. A tak ďalej, cez 1900 slov, čo ona našla,
A potom, čo tvrdil ten pán tuto z mongolského konzulátu, počas 4000 slov máme totožnú výslovnosť a totožný význam tých slov. Poďme ďalej na južnú časť Európy. Toto bude, to myslím, že nie len vás, ale nás samých to veľmi prekvapilo. Lebo sme zistili, že v starogréckom jazyku je tiež vyše 4000 slov totožných so staroparonským jazykom. Musíme vedieť, že v histórii tých starých Grékov, ktorí prišli z panonskej kotliny a usadili sa v terajšom Grécku, že tam prišlo počas ďalších tisíc ročia k jednej zmene populácií a zmene toho jazyka, lebo ten starogrécky národ, ktorý aj mal ten starogrécky jazyk, tých napadli neskôršie Dóry. Ten dórsky jazyk sa veľmi odlišoval od starogréckeho jazyku. Oni sa zmiešali s tými starými Grékmi a vytvorili ten tzv. Moderný, terajší grécky jazyk. Ale keď sa pozrieme na pôvodný starogrécky jazyk, tak musíme nasledovne skonštatovať. Keď zoberieme ten základ tých maďarských slov a priložíme k tomu koncovku is, os, tak dostaneme 4000 starogreckých slov. Poviem vám niekoľko príkladov. Velu mielos, dyru gyros, šavaniu zumonos, apo apos, apus, kampos kambos, dyneru gönuros, foro puros, fiu hios, kapa skapos, kad kados, kör gyros, lak luk lakos, sirt sirtis, sop sofos, rokom progonos, iker ikelos, ale aj zložitejšie slova, ako čizmadia, sysmatia, cipö, sypö, bistos, pistos, cölöp, skolop, pokroc, pikros, čendes, cendes, most, most, őriz, őriz, citera, kitara, bolond, bolinda, somsed, sumsuate, korpa, kureba, sekreň, sekarion, gonos agonios. Snáď cítite, jak sú tie slova totožné s tým istým zmyslom slova. Si predstavte teraz, 4000 takýchto slov vieme vymenovať. Podľa môjho názoru, není možné, aby dve rozličné národy mali tak veľa totožných slov, ktoré majú aj vo fonetike, aj vo význame totožnosť. Je to len tak možné, ako keby tieto dve národy žili vedľa sebe niekoľko tisíc rokov, na to ale nemáme historický dokument, len o to sa možné jednať, že z toho panonského národa sa vylúčil jeden národ, ktorý sa usalašil na tej južnej časti Európy, zobral si tie slova so sebou, bol to dialekt, lebo máme tieto koncovky ostam na tých maďarských slovách, a tak sa vytvoril starogrécky jazyk, ktorý sa potom skrz tých dórov zmenil na dneškajší jazyk. Pozrime sa, jak to vyzerá v terajšom Taliansku. Dlhý čas už maďarskí vedci hovorili, že etruský jazyk sa dá rozluštiť len pomocou maďarského jazyka. Alebo iným slovom, pomocou toho staropanonského jazyka. Ale samozrejme, tá reakcia proti maďarským vedcom bola veľmi dlhodobá tá, že tým sa netreba zaoberať, to tvrdí ale Maďari, to je tak či tak blbosť somarina. Nadajmo to tvrdili, že však sa pozrite, my to vieme plynule čítať, čo máte na tých etruckých sochách napísané s tými runskými písmenami. To je blbosť, tým sa netreba zaoberať. Dobre, v našom storočí sa ukázali už teraz veľmi vážni a veľmi uznaní talianskí vedci, ktorí tvrdia teraz už to isté. Na tomto obrázku vidíte pána Michelangelo Nadeo, ktorý z jednej strany zaoberal sa s archeológiou a aj s písmenami. A on zistil, že tie
artefakty, ktoré, alebo tie predmety, ktoré našiel v hrobkách Karpatskej kotliny, že tieto predmety a tieto motívy sa nachádzajú od Karpatov až po, od Karpatskej kotliny až po Čínach nachádzajúci až po žltú rieku. A vie aj to povedať, alebo tvrdí to, že je tá vlna toho východu národa podľa týchto predmetov vidieť, ako odtiaľto z Karpatskej kotliny vyšiel až po úplne východnú časť Ázie a potom odtiaľ vo viacerých vlnách sa vracia zase na západ a čiastočne to dosiahne až po Karpatsku, až tú Karpatskú kotlinu. A to je veľmi dôležité, že vlastne tie isté národy sa vracajú do Karpatskej kotliny počas niekoľko stáročí až tisícročí, ktorí pred 10 000 rokmi opustili Karpatskú kotliny, usalašili sa na východnej časti Ázie a potom sa zase vracajú. Zaujímavé to je to, že tie kosti, ktoré našli v Karpatskej kotline a tie kosti majú vek 40 000 rokov, sa dalo dokázať, že tieto kosti majú genetickú totožnosť s tým národom, ktorý teraz žije v Karpatskej kotline. Čo dá sa povedať, a to je genetický dôkaz na to, že maďarský národ je geneticky ten istý národ, ktorý žil v Karpatskej kotliny pred 40 000 rokmi. A to ešte ideme hlboko do časti poslednej ľadovej doby, alebo aj pre tú časť predtým. Toto tvrdí pán Michelangelo Nadeo. Napísala aj jednu knihu, ktorá v angličtine vyšla, že The Ugaritic Abjad, ugorská alebo hunská abeceda. On zistil a tvrdí, že to písmo, to spôsob písania, ktorú našli tých najstarších tých hliny, tých tabulkách v Karpatskej kotline práve v tom Tatarlaku, kde tá pani to našla aj s pomocou rumunských archeológov, že to je to najstaršie písmo, ktoré vedeli nás nájsť v celej indoeurópskej, v celom indoeurópskom regióne. Tuto aj vidieť jednu tabulku z týchto písem na jeho knihe. Druhý pán, ktorý sa zaoberal s Karpatskou kotlinou a s tou kultúrou tých Etruskov, ktorí sa umiestili na severnej časti až na severozápadnej časti dneskajšej Itálie, zistil, že ten národ používal jeden jazyk, ktorý je totožný so staromaďarským jazykom. Netvrdím to teraz ja, to tvrdí on, ten talianský profesor. Napísal jednu knihu, ktorá sa takto nazýva v talianskom jazyku. Lingua etrusca est una lingua archaese ungarese. V doslovnom preklade to znamená po slovensky jazyk etruský je jeden jazyk archaický maďarský jazyk. Táto kniha vyšla v maďarčine tiež pod jedným názvom Ősi Kapocs. On rozoberá etruské spoločenstvo, zistí to, že poprvé ten jazyk je veľmi blízky jeden k druhému, skoro totožný, a zistí, že spoločenské zriadenie u etruskov je totožné so spoločenským zriadením Maďarov. Maďari mali počas niekoľko stáročí aj tisícročí sa dá povedať, dvojité kráľovstvo. Vždycky bol jeden tzv. Duchovný vodca a bol jeden vojenský vodca. Napríklad v času Atily, kráľa Hunov, on bol vojenský vodca a jeho brat Buda, podľa ktorého sa teraz volá severná časť Budapešti, on bol tým duchovným vodcom. Duchovným však znamená, Buda znamená osvetlený. V tej knihe Mario Aline ukazuje tú časť Strednej Európy, Karpatskú kotlinu a jak sa z tej Karpatskej kotline rozchádzajú tie praveké národy každým smerom v Európe a v Ázii.
Takže tvrdí vlastne to isté, ako ja tvrdím vo svojej prednáške. Tuto vidíte, kde žili Etruskovia. Etruskovia žili od Milano, Mandova, oni založili Róm, až po Pompej. Určite viete, že nachádzajú sa medzi Slovákmi alebo Čechmi takí ľudia, ktorí mali možnosť ísť až sa pozrieť do Pompeju. Pompej bol také mesto, ktoré bolo zaprášené alebo zakryté s tým vulkánom Vezu, ktorý sa tam nachádza. A po vykopávkach sa ten Pompej dá tak čiste ukázať, keď odstránili tieto vrstvy tohto vulkánu, že je vidieť, že ten Pompej bol, jak bol postavený, akou vysokou kultúrou stavebníctva, aké prekrásne malby tam mali na tých stenách. Takisto ako Róm. Róm založili dvaja bratia Romulus a Remus. A keď vám teraz poviem niečo, čo určite vám troška stiahne žalúdok, ale nedá sa v skutočnosti sa oponovať. Romulus a Remus boli Etruskovia. Etruskovia rozprávali jedným staromaďarským jazykom. Takže Róm bol založený tými národmi, ktorými sám pochádzam. Tu mám niekoľko slov, čo je v etruštine a v maďarčine, ale tým sa teda nebudem zaoberať. Skoncentrujem sa teraz na jednu sochu. A nielen o jednu sochu sa jedná, ale o tisícky etruských soch, na ktorých sa nachádzajú etruské texty. A musíme niečo vedieť, že od Etruskovia takisto písali ako Maďari. Oni, keď písali s tými starorúnskymi písmenami, tak používali len spoluhlásky. V maďarskom jazyku do dnešného dňa význam tých viet, tých slov je zakotvená v spoluhláskách. Poviem vám jeden príklad. Je úplne jedno, či poviem kedves gyerekek, gyertek ide, alebo poviem kedves gyerekek, gyertek ide, alebo poviem vám kedves gyerekek, gyertek ide, alebo poviem kedves gyerekek, gyertek ide. Keď niekto vie po maďarsky, tak je úplne jedno, ktorú samohlásku vložím medzi spoluhlásky, tie vety vždy budem rozumieť. A to znamená to, týmto môžem dokazovať, že len spoluhlásky sú tí vodcovia toho zmyslu tých slov alebo viet aj v maďarčine, aj v etruštine. A práve preto Taliani veľmi dlho nevedeli rozlúštiť, čo tie etruské slova alebo vety znamenajú, lebo samozrejme ani ich nenapadlo, aby to s pomocou maďarského jazyka začali skúmať. Ale keď sa pozrieme na to z maďarského pohľadu a dávame hocijaké samohlásky medzi tie spoluhlásky, dostaneme plynulé vety, ktoré majú v dnešnej maďarčine jednoznačný význam. Poviem napríklad príklad. Tuto vidíme túto sochu na tej zvyši, na tej zvyšenine. Tam máte písmená, ktoré ukazujeme aj dole pod tou sochou. No a tak keď to teraz prečítame po maďarsky, to znamená, poviem po maďarsky, aké to nerozumiete, a síve a semefenia a láňko ruhája, eláruja kia váza a aruloja. Toto dostaneme plynulý maďarský text, z toho etruské, keď toto etruské čítam. A znamená to, že tá farba, tie oči, nám prezradí, čo to dievčatko, ktoré drží tú vázu, o čom sníva. A presne ten text nám ukáže totožnú situáciu, čo vidím na tej soche. Takže je tam totožnosť myšlienky aj tie vizuálnej sochy, čo to vidíme, keď to po maďarsky prečítame. Latinský jazyk. Nemôžeme sa čudovať, že Akadémia vied tvrdila, že preto máme tak maďarčine tak veľa latinských slov, lebo však liturgia bola tá reč, ktorá cez vieru prenášala do každého národa tie latinské slova. Samozrejme, je v tom veľa pravdy, ale keď skúmame ten terajší taliansky jazyk, tak tam nájdeme niekoľko tisíc maďarských slov, keď to niekomu vadí, tak poviem staropanonského jazyku,
ktorá s liturgiou nič nemá spoločného. Máme to niekoľko tisíc maďarských a latinských slov za sebou, ktorú ukazujú, že úplne pomimo liturgických slov alebo zmyslov, keď sa pozrieme na jednoduchý život, máme tisícky, tisícky maďarských slov nachádzajú sa v latinčine. Jak je to možné? Je to jednoducho, veľmi jednoducho možné, lebo však tí Etruskovia, ktorí sa z panonskej kotlen tam dosť presťahovali, brali so sebou to množstvo tých slov, samozrejme. Etruskovia, musím povedať, že nezmizli. Len rečovo zmizli, s etnicitou nie. V severnej a západnej Taliansku doteraz žijú tam Etruci, ale behom tých 500 rokov, čo sa tam dostali, oni tam žili asi pred 3000 rokmi sa oni presťahovali z panonskej kotliny do Talianska, pred 3000 rokmi. A oni sa behom 500 rokov tak zmiešali s tými ostatnými všelijakými národmi, ktorí žili v južnej časti Talianska. Tam boli tiež aj Dóri, tam boli aj Gréci, tam boli aj Italovia. A tá zmiešanina z nich vytvorila ten tzv. Latinský jazyk. Teraz, prečo bol Rím tak strašne efektívny? Lebo bol spojený z jedných národov, ktorí tam mali strašné vedomosti, čo sa týka do stavby, do kultúry, do matematiky, do astrologie a tak ďalej a tak ďalej. To boli tí Etruskovia, čo prišli z panonskej kotliny tam. A z druhej časti to boli veľmi veľa tých bojovných národov, ktoré žili na južnej časti Itálie. Oni sa zmiešali behom 500 rokov a vedel sa týmto spôsobom vytvoriť taký štát, ktorý vedel postaviť ohromne disciplínnu armádu, ktorý malo dosť vedy na to, aby bolo schopné podmaňovať obrovské teritória. Prestúpili cez Alpy a začali podmaňovať teoreticky celú Európu. A zlatinizovali tú Európu. Práve preto sa dostalo aj do európskych jazykov strašne veľa latinských slov. A cez tú latinčinu aj veľmi veľa maďarských slov. Musím vám povedať, že keď poškrabeme hociktorý jazyk, či to je nemecký, či to je anglický, či to je francúzsky, alebo sám ten taliansky, tak veľmi rýchlo nachádzame maďarské slova. Poviem vám napríklad jeden príklad. Napríklad tí priatelia, čo vedia po nemecky, tak vedia, že okno sa nazýva po nemecky Fenster. Fenster sa to píše. Z čoho vzniklo to slovo Fenster v nemčine? Z latinského fenestra. No z čoho vzniklo latinské fenestra? To už znamená okno. Okno je to miesto na stene, kde vie prejsť cez svetlo. Svetlo je po maďarsky fieňaž, fenes. A po latinsky prechádzať je transducare, trans, prejsť. Takže to miesto, kde svetlo prejde cez stenu, to je fieňaž, trans, fenestra. A tak sa vytvorilo z fenestra to slovo fenster v nemčine. A týmto istým spôsobom, keď poškrabeme tie slova v západných rečiach, tak všade sa tam pekne vykličia staromaďarské slova z nich. Takže tí ľudia, ktorí hovoria, že Maďari sem prišli a vrli sa do tej strednej Európy medzi starogermánske a staroslovanské národy, títo ľudia nemajú potuchy o vytvorenia Európy. Pozrime sa ďalej, jak sa to vytváralo napríklad v Bulharsku. Ešte príďme skok naspäť na západnú Európu. Keď sa v západnej Európe tí Kelti zlatinizovali a vlastne začali strácať svoju vlastnú materinčinu, svoj starý panonský jazyk, toto trvalo až po 4. storočie. V 4. storočí
z času Diokleciana, to bol 323. západorímsky cisár. On, tí rímski cisári vždy zobrali do hlavy to, tú myšlienku alebo tú ideológiu, že oni ako cisári, oni sú aj bohovia na svete. Oni sú nadradení nad obyčajnými ľuďmi, lebo oni sú tiež aj hneď bohovia. Nie len cisári, ale oni sú aj vlastnými bohmi. Takže tí rímski cisári veľmi ťažko vedeli akceptovať a zväčšanie neakceptovali, aby niekto veril tzv. Monoteistického boha. A v Skytie Minor, tej panonskej kotline žijúci Skyti, oni verili v jedného boha a to, ten boh, to bolo to slniečko, lebo oni veľmi, vedeli, veľmi dobre vedeli, že prežiť na Zemi len 30 dá, keď ten boh slnko dá tú svoju energiu, aby sa tam ten život vedel vytvoriť. To je starostická ideológia v božstvo jedného boha, v imaginárneho boha. A toto náš boženstvo sa u Skytov aj nazývalo religión lásky. Religión lásky. A práve preto, že v Panónii žil taký národ, ktorý bol do polovici okupovaný od Rímanov, to až bol okupovaný po ten Limes, tá hranica bola práve ten Dunaj. Od Dunaje západ, na západ bolo okupované od Rímanov. A od Dunaju na východ, tam ešte stále bol vplyv tých Skytov cítiť. Takže tam už Rímani neprešli. V Skytie Minor, v Panonskej kotline, ten ľud veril v jedného imaginárneho boha. Ale to sa tým Rímanom vôbec nepáčilo. To urážalo toho Diokleciana, že existuje na jeho ríši národ, ktorý nie je jeho zbožňuješ, zbožňuje ako človeka, ale oni veria niečo úplne inom, čo s ním nemá nič spoločného. Tak viete, aká bola tá rímska kultúra? Zabíjať ich otrokov v koloseách, so zvieratmi, ukrižovať ich. Ukrižovanie nebolo len u Ježiša. Oni ukrižovali tisícky ľudí, 10 000 ľudí vyvesili na kríž. Týmto spôsobom zomrieť je neuveriteľná bolesť. Ale z tohto hľadiska, čo sa týka empatii ľudí, oni boli zvieratá. Začali, viete, že od Ježiša zomretia, ukrižovania Ježiša prešlo 300 rokov a po 300 rokov sa začala tá viera aj rozširovať v rímskej ríši. Takže to už tam tie prvky toho kresťanstva sa začali ukazovať v rímskej ríše. Samozrejme aj tých ľudí, čo v panonskej kotline žili, začal ten Diokleciano so svojou militárnou organizáciou strašne prenasledovať a týchto ľudí fyzicky vykynúť žiť. A o týchto vraždách sa dozvedeli skytsko-hunské kmene, ktoré žili na severnej časti Kaukazu. Tam sa združilo 118 hunských národov a tam sa prišlo k odhodlaniu, že prídu sem do Karpatskej kotliny a s ich vojskom oslobodia Panonskú kotlinu. A to bol ten čas v 4. storočí, keď prišiel Attila so svojím vojskom a ako náhle najprv spravil, keď prichádzal smerom na západ, najprv spravil vlastne najprv bola bitva aj s byzantskou ríšou, túto bitku vyhral a ako umierenie s tou byzantskou ríšou prišlo k jednému politickému manželstvu, zobral si dcéru cisára Honoriusa. A z tohoto manželstva narodil sa jeden z jedných synov, ktorý sa volal Čaba. Táto osoba bude veľmi dôležitá neskôr pre Slovanov. Poviem potom prečo.
Po tejto bitve išiel ďalej na západ a dostalo sa k bitke s západnou rímskou ríšou. To bola tá bitva pri Katalónii. Rímske vojska viedol Aecius. Samozrejme, západná ideológia tvrdí, že túto bitvu vyhralo Rímanská ríša, ale musím vám povedať, že to oponuje pravde, lebo keby toto bola pravda, tak potom by nemohlo sa stať to, že v severnej časti Rímskej ríše, západnorímskej ríše, po tejto bitve sa stal jedným vojvodom tej severorímskej ríše, sa stal Odekon. A Odekon bol jedným synom z jedného tzv. Generála Atilovskej armáde. Takže keby oni tú bitvu prehrali, tak by určite nie ten Odekon bol tam tým vojvodom. Musím ešte niečo povedať. Keď prišiel Attila, tak v tom čase, hneď ako sa dostal do Strednej Európy, sa hneď k nemu pripojilo 14 kráľovstiev. Pripojili sa k nimi Goti, všelijaké germánske kmene a tie kmene, kto tu žili. Však oni boli, tí Huni sem prichádzali ako osloboditeľia a preto ako k osloboditeľom sa k ním pripojili 14 kráľovstiev. Samozrejme, rímska ideológia nemala na tom záujem, aby sa tí Huni ako osloboditeľia zachovali v tých archívoch. Nahodili na nich všetko možné. Oni tí boli tí čerti, tí najhorší, ktorí tu len zabíjali. Spravili tu poriadok od Rímanov, dali naspäť slobodu tým pozostatkom, tým keľským, zlatinizovaným keľským národom. Keby neprišli Huni do strednej až do západnej Európy, tak by tie európske národy, ktoré sa potom vytvorili, mali vôbec žiadnu šancu. Oni, že sa mohli vytvoriť národmi, môžu ďakovať Atilovi, že sem prišiel a oslobodili ich od Rímanov. Keby neprišiel, ešte stále by sme žili v rímskom otroctve, ako celý čas, čo tu boli Rímania nad nami. No čo sa stalo v Európe? Tie latinizované keltské národy sa oslobodili. Keď sa Huni stiahli zase naspäť na svoje pôvodné miesta, tak vlastne tu vyostal v Európe politický vákum. A tento politický vákum využili germánske kmene, ktoré zo severu sa stiahli zase na juh a začali germanizovať zlatinizované keltské národy. Tu teraz prišlo k druhému zmenu na reči. Tie keltské národy, ktoré najprv prevzali latinské slova, teraz začínali preberať germánske slova. A takto sa dostávame pomaličke terajšej tzv. Modernej Európe. A tak sa vytvárali všetky tie nové jazyky od anglického jazyka, francúzskému jazyku, nemeckému jazyku a tak ďalej, až po španielský jazyk. Samozrejme, v španielskom jazyku, aj keď je veľmi silno cítiť ten latinský vplyv, tam sa dostal do toho aj morský vplyv, ktorý Mori prešli z Afriky cez more a usadili sa na dlhý čas vo Španielsku. Neskôr ich Španieli pomocou Hunov vybili odtiaľ a oslobodili sa od nich. Musíme ešte niečo vedieť. Pre tieto historické záležitosti musíme troška pozostať, lebo veľmi veľa vecí sa to stalo v Európe, o ktorých európske knihy píšu úplne vyvráteným spôsobom. Musíme niečo vedieť, aby sme mohli čisto vedieť. V 17. storočí bola posledná krajina, ktorá prebrala letopočet, kresťanský letopočet. Bola posledná krajina, bolo Anglicko. Až po dobu 17. storočia sa používalo v Európe 8 rozličných očem rozličných kalendárov. Jeden z týchto kalendárov počítal vek
od zostanowania Róma, ustanowania Róma jako mesto. Druhé počítanie bolo od prvých gréckych olympijských hry. Tretí od zomretia Alexandra veľkého Alexandra. Toto počítanie sa volá Alexandrios. Jedni počítali svoju dobu, svoj vek z jednej línie, ktorá prichádza z Ázie, ktorá sa tiež počítalo v Indii, to sa volá Seleukida. Potom bol, čo prišli s Hunmi, ten počítanie času, ktorá sa volá Sakabd. A potom ešte k tomu prišlo to kresťanské počítanie veku, ktoré sa bazírovalo na narodenia Kristu, ale tam je tiež šmiknutie, lebo nie od jeho skutočného narodenia, ale od jeho 7 rokov sa počíta, takže tam je tiež zošmyknutie. No a si predstavte teraz, v Európe až do 17. storočia sa počíta ten čas na 8 rozličných časových líniách. Jaké strašné zmiešaniny v hlavy mohli takto ostať? Takže v 17. storočí Anglicko ako posledný štát sa rozhodla Európa, že to ujednotia to v línii Kristového počítania času. Ale keď sa bola tá snaha, že to všetky tieto letopočty chceli ujednotiť v jednej línii, tak tuto sa šmykli veľmi veľa chýb. Tie chyby možno na tom vidieť, že tá istá historická skutočnosť sa dostane v troch miestach sa nachádza v tom, čo teraz máme ako kristovské počítanie našho času. Napríklad jedna línia tvrdí, že keď prišiel Attila do Európy, že sa zastavil pred Rímom a nezrútil Rím, a že nevošiel tam a nespravil tam poriadok, ale že prišiel pápež proti nemu, on sa uklonil tomu pápežovi a išiel naspäť a Rím nechal ako tak, ako má byť. To hovorí jedna línia. Druhá línia ale tvrdí to, že išiel do Ríma, zabil posledného rímskeho cisára a nechal sa sám zvoliť rímským cisárom. A nielen to, ale nechal aj vytvoriť mince so svojím menom ako Konštantín. A tým je to pochopiteľné, prečo je v hunských hrobkách najviac konštantínskych minc. Lebo oni obrazujú toho Attilu na povrchu tej mince. Jedna záležitosť. Druhá záležitosť je to, že tvrdia v Európania, že Maďari nemôžu mať nič spoločného s Hunmi, lebo Huni prišli v 4. storočí a Maďari prišli v koncom 8. a 9. storočí. Tam sú 4 storoční rozdiely. Ale keď vieme to, že ten jeden dokument bol zaistený v jednom druhu letopočtu a druhý bol zaistený v druhom druhu letopočtu a medzi tými dvoma druhmi letopočtu sú 330 a 400 rokov rozdiely a keď to vyčistíme, tie dve letopočty a dáme to na jednu líniu, tak tie dve letopočty sa dostane na to isté miesto. A v maďarských kroník sa napíše, že po smrti Attilu prešlo 5 generácií, to je 120 rokov, a už sem prichádza z Arpád, zase od skytských kmeňov. A Arpád sa stotožňuje s tou rodinou Attilovi, on píše vo všetkých maďarských chronikách sa píše, že Attila bol prapra otcom Arpáda. V maďarských chronikách je táto kontinuita prekrásne napísaná. Čo sa stalo v Európe? V Európe Attila spraví ešte jedno politické manželstvo, zoberie si za ženu jedného germánskeho kráľa, jeho dcéru Krimhildu a od tejto dcéry sa jej narodí jeden syn, ktorý sa volal Elder po germánskych jazykoch. To Elder sa inakšie aj hovorí ako Aladár. Ale pretože
Attila bol kráľom a nie hocijakým kráľom, on bol kráľom viacerých kráľov, však nemusel hneď pripojiť 14 kráľov len v Európe. A on bol aj skytským alebo hunským kráľom. Nesmieme zabudnúť, že ten skytský národ, ktorý žil tuto v Karpatskej kotline, oni sa nazývali kráľovskými skytami. Medzi skytami boli viacerí všelijakých druhov tých skyt, to nebol to homogénny národ. Viacerí skyti boli napríklad tí, čo založili Polsko, to boli Sarmati. To bol tiež jeden skytský národ. O Poliakoch snáď budeme rozprávať dnesko, jak sa oni zoslovanizovali. Takže Kiraj je, už som vám ukázal, že v starých sumerských národoch pred 6000 rokov to, tento pojem, že ako Kiraj existoval, ako slovo, tam u nich ako Kuruigi. On bol, takže v hunsko-maďarskom jazyku to slovo kráľ je Kiraj. A toto slovo sa dostal do germánskych jazykov ako Karol. A pretože Attilov, ten starší syn, ten elder, však elder znamená aj v germánskych jazykoch do dnešného znamená to starší, takže on to bol starší syn kráľa, takže on bol ten Karol. On bol ten starší. A pretože tie gotské jazyky prebrali veľmi veľa z tých panonských slov, lenže musíme nasledujúce zase vedieť. Huni a Maďari písali starorúnskymi písmenami, aj tí Kelti, a to sa píše sprava do lava. Latinčine a rímčania písali z lava do prava. Takže je veľmi veľa slova, ktoré prebrali Kelti, aj Germani, z panonského jazyku, ale pretože tie písmená oni čítali opačne, tak čo hovorili Maďari, že Kiraj, kto je ten král, tí Goti to písali, čítali opačne. Takže čo bolo ako Kir, oni čítali ako Rik. A tak nazývali napríklad oni syna od Attily, on bol vlastne tým tamojším, vtedajším cisárom, jeho syn bol kráľom, takže oni to Kiraj čítali opačne Rik, a pretože to bol syn Attil, to bol Child. Child nazývali Goti syn, to aj v dneskajšej angličtine máte Child ako syn, a nazývali to kráľa Childeric, to bol syn Attily, Childeric. A tento istého kráľa nazývali Germani aj Karol, lebo bol Kirajom, bol kráľom. A sa zistilo to, keď sa vyčistili tieto všelijaké línie tých časových rozlitných, časových počítaní, keď sa to zjednotilo a keď sa to vyčistilo, sa získalo to, že ten Karol ten veľký nebol nikto iný ako synom Attily od tej germanskej princezny Krimhild. To bol ten Karol ten veľký. A ten Karol ten veľký, Veľký Karol, on založil to tzv. Kresťanské, tú kresťanskú Európu. A že jak je to tak, o čom teraz hovorím, v západných archívoch sa nachádzajú prekrásne obrazy, veľké, v muzeách, kde ukazujú Veľkého Karola a vedľa nej je jeden obraz, kde vedľa neho leží maďarská koruna. A na druhom obraze je on zobrazený tak, že na hlavu má maďarskú korunu. Jak sa mohol on dostať k maďarskej korune? Veľmi ľahko. Keď zomrel Attila, tak po jeho smrti ostalo tuto Európe sú dvaja synovia. Jeden, ktorý sa nazýval Čaba, to bol vnuk byzantského cisára Honoriusa. A druhý syn sa narodil od germánskeho kráľa, od jeho dcéru Krimhild, a to bol ten Aladár, alebo Elder, alebo Childeric, alebo Veľký Karol. Károj, Kiraj, král. A oni začali bojovať proti sebe o moc v Európe. Vyhral to Karol ten Veľký. Čaba, ten mladší od Honoriusa, išiel naspäť do Tesaloniky a tam ostal o svojho starého otca, u Honoriusa, ešte 12 rokov. Potom povie, čo sa s ním stalo. V Európe vyhral
tú vojnu ten veľký Karol, ten Aladár, ten Elder, ten Childerik. Podľa toho, že ktorý národ zoberieme, každý to nazýval iným menom. To sú jeho mená. Childerik, Elder, Aladár, Karol. Karol del Veľký. Vyhral tú vojnu a z Karpatskej kotliny on zobral to množstvo zlato, ktoré patrilo voľakedy Atilovi, zobral to zase so sebou a potom v Európe každý chrám, ktorý začal stavať pre tú bázu tej kresťanskej Európy, z týchto pokladov dal do každého chrámu. A tak sa dostalo strašné množstvo skytského hunského zlata do európskych chrámov. A tak sa dostala aj Atilovská koruna k nemu. Mal na to právo. Mal na to právo, však bol synom Atily, starším synom Atily. A on sa s touto korunou potom nechal skorunovať, a to je pekne obrazený na malbách, ktorá sa nachádzajú v západoeurópskych múzeách. Tvrdí sa, že tá koruna bola pozostáva z dvoch častí, že tá korunu dostal maďarský král Štefan, keď prišiel do Karpatskej kotliny, a že dostal to vraj od pápeža. Tu je veľká polemika, či to je pravda alebo není pravda. Jednoducho, keď Karol zomrel, tam on bol pochovaný s touto korunou. Táto je koruna, je možné, že po jeho smrti sa dostal do Vatikánu a že dostal sa k pápežovi, ale práve preto, že Árpád, keď prišiel sem do Karpatskej kotliny, on bol tiež pôvodom, rodinným pôvodom pochádzal z krvi Atily, takže vlastne on mal právo na túto korunu, však tá koruna bola vlastne pôvodne Atilová koruna. Takže on to požadoval od pápeža, akože naspäť k svojej rodine, dostal tú korunu a potom s touto korunou bol Štefan korunovaný. No, tak toto vyzeralo takže v Európe.